Čaute, čaute, dobré ráno. Zo Slovenska, z Bratislavy vám prajem. Tak, naspäť v kolobehu životnom po nepríliš vydarenej dovolenke. A momentálne som... Momentálne som v časti Bratislavské Nové Mesto. Tuto za mnou je taká garáž. Niečo mi tam chalanisko robí na aute. Som sa musel dojsť, dneska som mal termín. No a odtiaľ to fakčím preha fanov našich. Som zvedavý, jak sa majú, či Lola zas pribrala a či bola Sophie poslušná. No nazdar, Loli, Sophie, čaute. No pekne to tam oňuchaj z Kréty, nesieme si krásne zážitky. Teraz som došiel domov pred chvíľou, utekal som na vecko. Rád by som sa ešte pár slovmi vrátil k tej včerajšej, k tohto ročnej dovolenke. Dokonca sa mi ešte teraz v noci snívalo, že sme boli na tom rezorte a že to mala byť nejaká grilovačka a že záhadne ju zrušili a napísali tam: milí hostia, húska cancelled. Takže to je taký vtipný príbeh zo sna, ale chcel som povedať, viete čo? Priatelia, ak teraz ste pozerali a hľadáte nejakú inšpiráciu na dovolenku, tak z našej vlastnej skúsenosti vám hovoríme, že do Airy Beach and Village nejezdete. Tam nebudete spokojní, čo sa týka jedla, izieb, čistoty, pohodlia, bazénov, slanej vody. Nejezdete tam, nájdete si radšej niečo lepšie. Čo hovoríš? Hovorím, že keď hľadajú dovolenku, tak nech nejezdia do Airy Beach, nech si nájdu niečo iné, lebo tam nebudú spokojní. A hovoril som ešte, že sa mi o tom aj snívalo, že mala byť grilovačka a že napísali tam potom po slovensky, že húska cancelled. Nie, akože napísali po slovensky pre hostí, že húska, akože tá grilovačka, že zrušená. To už asi nevedeli napísať, že napísali cancelled. Ej, dobre, idem nám po obed, lebo hladní sme a doma nič nemáme. Vy ste z toho zaujímavé. Pozera, porozprávaj to, lebo ja nemôžem vôbec nič. Vidíte, nemá hlas. Včera, ak sme leteli, tak pri pristávaní totálne tlaky do uší. Samozrejme, ja nie, ale ja som bol čistý. Ňufo, a hlavne Stella, lebo tá spala. A jak začalo klesať. Prvýkrát. Jak začalo lietadlo klesať, tak sa na to pretrhla a chytala si normálne uši, že asi tam mala tlaky. Tlaky a zalahnuté. A veľmi plakala v tom lietadle, no tak... Mala si čo robiť, aby si ju nejak utíšila. Ja, mne išli explodovať. Keď sme došli domov, až do tretej som bola hore, nevedela som zaspať a úplne zalahnuté, nič som nepočula. A doteraz mám toto ešte zalahnuté. No ja som zaspal nejak 2.30, lebo ešte som robil video. Ale tiež sa akože cítim dneska unavený, takže asi si pôjdem so Stelou po obede lahnúť. A ja. My sme došli z dovolenky si oddychnúť. To si dobre povedala, no. Z dovolenky sme si prišli oddychnúť, áno. A ešte som chcela povedať, že do lietadla už bez tých štuplov špeciálnych nevleziem. A ja chcem povedať, že už sa aj celkom teším, že budem mať Stela 2 roky, lebo budem mať nárok na vlastné sedadlo. To je akože katastrofa. Ten prvý rok som to zvládala, lebo bola ešte malička a teraz už je veľká. Už je tam, není miesto proste. Nezmestí sa tam, je to hrozné. No, no, takže to sa teším, že za pár mesiacov už budem mať nárok bude na vlastné sedadlo. Bude to drahšie, ale... Komfortnejšie. Ale akože srad na to, lebo... Srad na to, presne. Lebo toto sa nedá už, nedá. Keď sú ešte menšie deti ako ona... Však to... Ale myslím akože... Ako babetko? Nie, áno, že fyzicky, ona je ešte aj dosť taká veľká. No nedá sa to, nedá sa to. Ale môžeš ešte niečo povedať s tým delegátom včera? Bo my sme to tak tam včera tak zle povedali. No delegát, spisovali sme to. Ale prosím ťa, povedz to celé, jak to bolo od začiatku, od rána.
Dobre, tak ešte raz to vysvetlím, lebo bol v tom chaos. Poprvé. Takže poprvé ráno sme mu prvýkrát písali, lebo zas nešla voda. Volali, nech to dá do poriadku. Po štvrtýkrát. A na to sme mu písali na obed. Nech to dá do poriadku, že si želáme ten reklamačný formulár. Takto, hej. Lebo že už sa to nedá, že tá strava tam je, to je absolútna tragédia, všade špina. A že už štvrtýkrát... Ešte, ja v tom mám chaos, lebo my sme s ním 6-krát volali, písali a ja už v tom mám bordel, že kedy bolo čo. No, tak včera ráno som mu ja toto písala, že si želáme ten reklamačný formulár, lebo my sme si mysleli, že stačí po tej dovolenke hneď napísať tej cestovke reklamáciu. Ale čo som si čítala, aj ste mi niektorí písali, že je lepšie, keď ešte tam priamo sa na meste... Spíše na ich reklamačný papier. Hej. Tak som si to vyžiadala včera ráno o 8:00, o 8:30, neviem koľko bolo to tak nejak. A on, že dobre, že... Dones je to o 12:00 na recepciu, že tam bude na hoteli. Došli sme na 12:00 a pán delegát usmiatý, že on to nemá, lebo on sa ešte... Nestáva sa mu to často a on si že myslel... Že by to niekto od neho potreboval. On si myslel, že tie protokoly mal vytlačené, ale on že nemal. Tak sme sa dohodli, že o 6:00 príde na o 7:00 príde na letisko aj s reklamačným protokolom. Že nám ho tam donesie a tam to vybavíme. Hej. Že budeme mať dosť času, kým sa odbavíme na check-ine. Onže, áno, samozrejme. Boli 3 hodiny, keď ešte mi niekto z vás písal, že vám nechceli uznať reklamáciu. Lebo nebolo potvrdenie z hotela. Z hotela potvrdenie. Tak hovorím, Ježiš, ďakujem za vás, že takto ma poradíte vždy. Tak mu píšem, že chceme vás len poprosiť, že aby ste nezabudli na ten reklamačný protokol, že potrebujeme ho. A že či teda stačí ten protokol, alebo treba aj potvrdenie z hotela k reklamácii. Odpísal mi 16:20, či koľko bolo? Proste o 4:05 mi odpísal. To už odpísal s tým, že on už tam nedojde? Nie. O 4:05 mi odpísal, že netreba potvrdenie z hotela, stačí ten reklamačný protokol. A že áno, prinesiem ho na letisko. 4:05 bolo. 4:05 bolo. 18:07 alebo 6:07. 18:07. Prišla SMS-ka, kde napísal pán. Napísal pán delegát, že on sa na letisko nedostaví, pretože mal nehodu na motorke. Nie. On sa na letisko nedostaví. Počkaj, nepamätám si to už normálne. Čiže 16:15 napísal... Dobrý deň, áno, prinesú vám, na hotel není potreba, stačí, když to podepíšu ja. Tak a o 18:07, čo je necelé 2 hodiny potom. A 50 minút pred odchodom autobusu. Prdla aj z 50 minút, čak 40. No, sme tam áno, áno. Pol hodinu predtým, pozoril sa. Dneska bude na letišti kolega, ktorý vám reklamačný protokol predá. Ja sa bohužiaľ na letište nemôžu dnes večer dostaviť. Podepíšete mu to a popíšete problém. No, nič, žiadne info, že kto to je, kde je, ako ho spoznáme, dobre. Takže... A to bolo necelé 2 hodiny potom. A mne to nedalo a hovorím si, že tak toto už je aké správanie, nie? Tak som mu napísala. Neprofesionalita. Tak si mu napísala, že to od neho není príliš korektné. Že keď nám to celý deň slúbuje... Neprinesol to ani o 12:00 a... Takže tu sme mu napísali teda, že kto to je, kde ho nájdeme, čo to je a on mi na to napísal... Hneď v zápätí. V zápätí. Promiňte, napísali ste mi správu, když už som byl na ceste do práce. Akože tú rannú. Tú rannú. Posledný deň vaši dovolené, bohužiaľ som si myslel, že nejaký u sebe mám a nemiel som. Miel som dneska dopravne nehodu na motorce a musel som do nemocnice. Som polámaný. A proto za mne bere smenu na letišti kolega. Bude to jediný kolega, ktorý bude stáť na prepážce a ví o vás. Tak sa za ním zastavte. Nehnevajte sa na mňa. Ja neviem. Mohlo sa mu niečo stať, okej? Okay? Vždy sa niečo môže stať. Ale celý deň je ten človek schopný doniesť papier. O 12:00 vyzeral ešte v pohode. O 12:00? O 4:00 ti písal vlastne. O 2 hodiny predtým mi píše necelé.
že jasné, všetko prinesiem a tak ďalej. To znamená, že 2 hodiny sú medzi tým, takže on sa musel respektíve hneď na to zrýpať. Zrýpať. Potom ako sanitka doviekli ho. Do nemocnice zisťovať polámaniny. A on celý polámaný tam leží a intenzívne odpisuje na SMS-ky. Akože môže byť. Môže ale byť, ale je to nepríde, menej pravdepodobné. Nepríde vám to ako keď sme boli na základnej, že sme nemali domácu úlohu. Tak sme si povedali, že nám ju potrhal mladší brat, alebo pes, alebo čo. Proste je tam, sú tam nejaké drobné nezrovnalosti, ale však dobre, to je jedno. To sme to spísali na letišti. Takže sme hľadali na letišti kolegu, ktorý vôbec o ničem nevedel. Nevedel nic. Nic nevedel, no, fajšil tam cigaretu. Doniesli nám papier, takýto A4, kde bolo takéto okienko na popísanie problému. Ja som tam škrábala po celom tom zvyšku a musela som to prosím vás spisovať asi hodinu a štvrť pred odletom lietadla. Tak to na múriku. Na múre som to písala. Nebol tam žiadny pult, nič. A potom, keď sme odchádzali, tak on sa nás pýta, že nie, ja som mu ukázala fotku z toho rána, tej plesne. Tej plesne v tom odtoku. Hovorí mu, no, čo na to hovoríte? On, že, no to je špina. To je špina. To ste mali zavolať Dominikovi. Delegátovi. On by podal upratovačkám, aby vám to upratali. Ja, my na neho kúkame, že my sme išli do piči na dovolenku a nie, aby sme tam 3/4 dovolenky volali s delegátom. Aby riešil ich. Riešil veci, ktoré majú byť samozrejmosťou. Za ktoré sme sa tam, každý si tam zaplatil, aby to využíval. Však, nie, aby ale sa zaplatím si dovolenku, aby som bol v nejak niekde aspoň v čistom a ne tam pleseň vo vani, však to nedáva logiku. A proste, akože my sme boli hlupáci, že sme to ako neriešili s delegátom, každú túto jednotlivú vec. A hovorím mu, upratali? Ako jak upratali? Veď to bolo rozožraté plesňou. To je storočná špina z pleseň, no jasné. Takže v skratke teda, no a ideme, čo teraz vlastne musíme spraviť s tým protokolom? S tým protokolom nič, to je len také akože navyše, že si to riešil už tam. Aha, teraz musíme ísť do tej Indie? Nie, teraz to musíme spísať, tú reklamáciu. Aha, no dobré, idem po ten obed. Idem asi hore lahnuť k Stelinke, Ľubo hovorí, že čo? Úplne sa mi chce spať, som viac unavený jak vy. A vy ste ešte chore. Toto tu je polievka z Číny. Tak je to prvá polievka po 8 dňoch. Zajsná polievka. Polievka za 3,20 alebo koľko stojí? 4. Ktorá vyzerá a chutí lepšie ako hentie pomie. Nevracajme sa tam. Nie, ale ja akože len na porovnanie. Áno, pomie už. Aké to je? Úplne, jak keby som sa vrátil z väzenia. Takže, prádlo je tam a teraz si prosím prášok. Ten druhý. Tak, pomôžem ti s ním, dobre? Páči sa? Ťažký je, že? Ťažký je. A teraz otvor toto. Otvor. Polož si to, tak, a otvor. Potiahni. No, potiahni. Tak, odšrobuj, otvor. Výborne. A maminka teraz naleje túto, dobre? Takže toto je ten prací prášok z DM-ky. Čo začapuje. Je celkom fajn. Ešte trochu frknem. Ten nariad je tiež akože fajn, je taký príjemný, ale trošku menej funguje. Ale prášok je fajn. Bravísimo! A už perie. Bravísimo! Ako zaťapkáme? Tak. Pojdem. No dobre. Dúfam, že si nerobila. Počkaj. Poďem. Dúfam, že si nerobila veľkú hanbu tam.
Čo? Ako to? Ako to mám chápať toto? Že hambu či nie? Áno, mamička teraz papala mesko. Áno. Cítiš? Cítiš, že? Priznám sa, tak sa teším, že si opäť lahýňame do našej postele, že sa to ani nedá vypovedať, ako Ňufi hovorí, pretože sme spali teraz v tom Grécku na takých strašne neskutočne tvrdých madracoch, že ma z toho už posledné noci tak bolel krk. Takže teraz si o to viac vážim, že máme takúto super vlastnú posteľ. Takže ja idem do nej vhupnúť a s vami sa uvidíme opäť zajtra. Tak zatiaľ príjemný večer, ničím nerušený. Majte sa pekne.